aký som chorý. Dobre, začíname. Čaute ľudia, ja sa vám to nepoviem a vítam vás pri videjku. A to videjko bude Agario, nebude to proste iba hra, ale bude to iba aké mám skiny, natočenie, proste si vybrať ako budem natáčať, takže mi do komentáru napíšte, aký skin sa vám páči, aký by som mal použiť a ako by som tam mal, že čo by som tam mal práve robiť, že napríklad, neviem, si teraz vymyslím, zabiť niekoho prvého v topke, alebo ja neviem, proste to iba na vás, takže to videjko bude iba aké mám skiny a aký skin si mám kúpiť, alebo viete, že mám 50. level a čakajte, toto nie, tak takže aký skin by som si podľa vás mal vybrať, buď tento sumo alebo napríklad tento, ja vám to pomaličky tam ukážem. Tak. To sú moje skiny, takže si môžete vybrať, akým by som mal natáčať. A potom iba si to stopnite a opíšte si napríklad to Azorn. Si opíšte a iba mi to dajte do komentára. A dneska je, počkajte, ja nemám niekoľko dneska. Kde je? Neviem, koľko dneska sa mi to, že 9. Tak 14. vyjde videjko, máte na to do 14. čas, takže tak do 13. mi napíšte, aký toto, lebo už v 12. budem točiť, takže 12.11. budem točiť, takže do 12.11. máte čas. Takže ešte som ďalej. Tieto skiny proste sú pekné, že sa vám páčia. Takže s akým skinom by som mal točiť? A mám teraz peňazí 757, takže neviem, kedy majú výsť asi 15. tie skiny, také, viete, ako to chodí. Mám tu len môj David. Tu vidíte Total Played. Total score. Live score. 3900. Dorite to neviem povedať. Dobre, sera na to. Ďalej, že som bol tam 26 minút, na Agariu 26 minút a 34 sekúnd. A ešte čo? Napríklad toto e-league score 3975. Tak ja. Ďalej, môžem mám tu 50. level. Ešte sa môžeme napríklad pozrieť na toto som chcel. Nie, kde to je? Kde to je? Bože, ja som to neviem. Kde to je? Nie, to sú moje skiny. Toto oficiálne. Nie. Aha, toto. Takže potom budem mať 55 level a ak by vás to zaujímalo, aký skin by som chcel, tak to je, počkajte, tento 85 level. Takže toho budem chcieť, hrajem každý deň Agario. Že dúfam, že ho budem mať. A to bolo také videjko, že aký skin si mám vybrať a tak viete. Takže mám tu 757. A ešte sa môžeme pozrieť. No napríklad, že aký z toho si môžem dať čo kúpiť. Ale teraz si sporím 1990 na také skiny, lebo vyjdú nové 15. ako som už hovoril. A každú hodinu mi to dáva, vidíte, že 20 coins. Takže teraz som si to dal. Takže zase o hodinku mi to dá.
Takže ešte čo. A veľmi som šťastný, že vás tie videa moje bavia. Aj že na YouTube. Aj na videa te bavia aj vás, takže môžeme sa ísť na to aj pozrieť. Ako ste mohli vidieť 23.2 a točím video. Takže dám ho ešte teraz na YouTube. No ešte ho upravím asi zajtra opäť. Bo upravím no. Tu vidíte, ako ja pozerám. Denis TV. No, dobre. Dáme si toto. Nepoviem moje videá. Tak môžete vidieť. Tu mám také moje prvé videjko. Tak. Tu mám 14 stretnutí, na druhom 46, 81, 105 a 147. To som nesmierne rád. Mám 11 odberateľov. Ešte čo by som tu takto povedal. Neviem, to, že mňa bavia tie videá točiť aj vás, takže som šťastný a dúfam, že sa vám to videjko páčilo. Ak áno, tak určite musíte hodiť odber, like a zdieľanie a určite to sa budete hodiť zdieľať a určite si pozrite aj ako som dal Agario, takže určite ho čekni a daj like. A to bolo všetko z tohto videa a pokiaľ sa vám video páčilo, tak určite nezabudnite hodiť. Čo? Ja už som to hovoril. Ja som debil. Páčte. Ja som debil. Už dneska som tyvo. Dobre. Takže je 23.4. A ešte ak sa pýtate, že prečo to mám po čínsky, lebo som to tam nastavil, neviem prečo. To by bolo všetko z tohto videa. Ja sa vás veľmi ľúčim a čaute. Ty vole tu. A jak sa milím v tom videu, jak debil. Ty vole.